Kultúra, šport, moda, dizajn, umenie, ale aj život za našou východnou hranicou. To všetko môžeme spoznať vďaka podujatiu Dni Ukrajiny v Košiciach. Trvať bude 9 dní a odštartuje v stredu. Dni Ukrajiny sa začínajú 19. apríla o 16. hodine v priestoroch kasárny Kultúrpark v budove Alfa a začínajú sa vernisážou výstavy Modné ilustrácie 2, ktorá je venovaná mladým umelcom, dizajnérom. Je to 38 výstavných obrazov z Bieloruska, z Ukrajiny, z Českej republiky, z Moldavska, z Maďarska. Pripravené sú vystúpenia ukrajinských súborov, workshopy, koncerty, ale aj petangový turnaj či obľúbená ochutnávka tradičného boršču a holubkov. Ja by som odporúčal prísť na, treba, na podujatia, ktoré prezentujú, ctíme si históriu osobnosti ukrajinskej kultúry. Je to podujatie, ktoré zabezpečuje zbor Karpaty, Rusini Ukrajinci žijúci v Košiciach. Je to podujatie, ktoré sa volá Vítajte v Košiciach. Je to prezentácia práve ukrajinských súborov a kolektívov. Ďalej je to program, ktorý sa chystá na 27. Je to gala koncert, ktorý bude prebiehať v Kunsthalle od 18. hodiny, kde sa predstaví to najlepšie, čo na Dni Ukrajiny v Košiciach 2017 bolo. Špecifikom je Slovensko-Ukrajinské business fórum, ale tiež workshop k cestovnému ruchu, keďže sa blíži obdobie bezvízového styku. Do Košic prichádza stále viac ukrajinských firiem a niektoré z nich k nám premiestňujú časť svojho podnikania. V sektore informačných technológií majú veľký záujem investovať najmä bohatí ukrajinskí podnikatelia v Košiciach a v ich okolí, pretože cítia tento priestor ako absolútne finančne aj politicky bezpečný a zároveň to cítime aj na tom, podľa informácií, ktorých máme, že začínajú sa zaujímať aj o kúpu nehnuteľností, napríklad bytov alebo rozličných objektov v našom meste. Dňami Ukrajiny sa však spolupráca medzi oboma krajinami nekončí. V tomto roku ponúkneme pre deti z Užhorodu, ktoré majú rodičov vo vojne, alebo nedaj Bože, majú aj nejaké tragédie kvôli vojnovému konfliktu na Ukrajine, tak ponúkneme im týždňový tábor, kde strávia týždeň tu v Košiciach s našimi deťmi a pripravíme im krásny program od rána do večera, aby sme aj takto vyjadrili tú našu spolupatričnosť a to priateľstvo, ktoré medzi našimi národmi máme. Združenie FEMEN pracuje už aj na tom, aby sa obdobné podujatie konalo aj na Ukrajine, kde by bola odprezentovaná slovenská kultúra a mesto Košice.